Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Dobrý deň, Hare Krishna, takže pokračujeme v čítaní Bhagavad Gity, taká aká je, od Šilu Prabhupádu. Kapitolu 1. Pozorovanie armád na Kuruvskom poli. Bhishma Drona Pramukhataha Sarvesham Chamahikšitam Vája Partha Pashyaitam Samavetam Kuruniti. Preklada význam od Šilu Prabhupádu. V prítomnosti Bhishmu, Dronu a ostatných panovníkov sveta Šri Hrishikesh povedal: O Partha, len sa pozri na všetkých zhromaždených Kuruvovcov. Význam. Keďže Kršna je nad dušou všetkých živých bytostí, vedel, čo sa deje v Arjunovej mysli. Použitím mena Hrishikesha v tejto súvislosti je naznačená Kršnova vševedúcosť. Arjuna je v tomto verši oslovený ako Partha, syn Kunti alebo Priti. Kršna chcel Arjunovi priateľsky oznámiť, že sa stane jeho vozatajom, lebo Arjuna je synom Priti, sestry jeho otca Vásudevu. Čo tým však Kršna sledoval, keď Arjunovi povedal: pozri sa na zhromaždených Kuruvovcov. Uvažoval snáď Arjuna o tom, že nebude bojovať? Niečo takého od svojho bratranca vôbec nečakal. Takto Kršna vyjadril Arjunové myšlienky v priateľskom, žartovnom tóne. Om Agyana Timirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshuru Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Bhishma Drona Pramukhataha Sarvesham Chamahikšitam Uvája Partha Pashyaitam Samavetam Kuruniti. V prítomnosti Bhishmu, Dronu a ostatných panovníkov sveta Šri Hrishikesh povedal: O Partha, len sa pozri na všetkých zhromaždených Kuruvovcov. Takže Partha Sarati, vozataj Parthu. Partha je syn Priti, syn Kunti Devi. Partha Sarati, vozataj Parthu, Arjunov vozataj. Kršna zaviedol Arjunu na bojovom poli do stredu Kurukšetri, bojového pola, kde sa tento boj odohráva. Šrila Prabhupád vysvetľuje, že Kršna ho nazval týmto menom Partha. Chcel povedať, že sa stane jeho vozatajom. Že bude jeho vozatajom a bude s ním počas celého boja. A to kvôli tomu, že ich spojenie, kvôli ich rodinnému spojeniu. Arjunova mama sa volá Kunti. A Kunti je sestra Vásudevu. Vásudeva je Krišnov otec. Takže oni boli bratranci. No a Kršna chcel povedať Arjunovi, že som tu s tebou. A žartovným spôsobom v takéto ťažkej situácii je, že vidíme, akú má Kršna náladu. Kršna žartovným spôsobom svojmu bratrancovi, svojmu priateľovi, svojmu oddanému ukazuje, že no, pozri sa na tých všetkých zhromaždených Kuruvovcov. Pretože Kršna vedel, čo je v srdci Arjunu, ako je to napísané, že v tomto verši Kršna je oslovený nazvaný ako Hrishikesha. Šrila Prabhupád tu vysvetľuje použitím mena Hrishikesha. V tejto súvislosti je naznačená Kršnova vševedúcosť. Takže Kršna vedel veľmi dobre, čo je v srdci Arjunu. Prečo chceli pozrieť sa na tieto bojové prečo chcel ísť do stredu Kurukšetri a pozrieť sa na tú druhú stranu, na všetkých bojovníkov, kto sú na druhej strane. Kršna presne vedel. A vedel, že to nebol dôvod, že Arjuna chcel ísť, aby vyjednával mier, ale vedel, že Arjuna uvažoval o tom, že nebude bojovať. Že to bude veľmi bolestivé zabíjať svojich bratrancov Duryodhanu s jeho ďalšími 100 bratmi, alebo 99 bratov, bolo okolo 100, neviem presne na číslo. A vedel, že Arjuna nebude chcieť zabíjať Dronu, Bhishmu, svojich učiteľov, hej. No, Kršna vedel, že Arjuna je v ťažkej situácii a že má teda pohnutky pre takúto veľkou udalosťou, ktorej on by bol samotný hrdina, samotná hviezda Arjuna, lebo je jeden z najlepších bojovníkov.
tak on si z neho tak sranduje, že no pozri sa na tú druhú stranu. Takže tu vidíme aj v jednom zmysle náladu Krišnu. Že Krišna vie presne, čo sa ide stať, čo sa stane. Krišna celú túto vojnu naplánoval, vojnu na Kurukšetre, bolo to podľa jeho túžby, aby sa všetci zhromaždení kráľovia tam, aby sa všetci kráľovia zhromaždili a všetci démonskí kráľovia tiež aj zahynuli. Lebo Krišna prichádza na tento svet ochrániť svojich oddaných, zničiť takýchto démonov, asurov a ustanoviť náboženské zásady. Takže Krišna mal presný plán, vedel, čo sa stane a videl, že Arjuna má ťažké chvíle a Krišna si z neho robil trošku srandu, hej? Že Krišna to bere na ľahkú váhu, pretože Krišna nie je ovplyvnený nevedomosťou a nežiali nad stratou tela niekoho, lebo vie, že duša je nesmrteľná a vie, že materiálne vzťahy sú dočasné, takže Krišna s tým nemá problém. Ale Arjuna v tejto zábave hrá živú bytosť, ktorá je podmienená svojimi priputanosťami a nevedomosťou o materiálnom svete. Takže Krišna si z neho robí určitým spôsobom srandu, pretože Krišna vie, že aj keď táto situácia vyzerá veľmi závažná, nie je až taká závažná, ideme zabiť milióny kráľov, ktorí sú démonskej povahy. Takže sa to stane o to, že Krišna nemá problém vykonávať veľké činy. A vždy sa udeje tak, ako on si želá. Takže Krišna sa nemusí stresovať ako my. My sa stresujeme kvôli tomu, lebo si myslíme, že je to v našich rukách. Že my sme tí ovladatelia. My sme tí, čo musia vykonať celý tento skutok, jak Arjuna si myslel, on je ten, ktorý musí zabiť všetkých kráľov a všetkých mojich príbuzných. Hej? Takže pod vplyvom tej ilúzie konateľa, ahankára vimudhatma, že pod vplyvom nevedomosti, stotožňovania sa s týmto telom, tá podmienená duša sa považuje za vykonávateľov svojich činností. Takže Arjuna sa tiež považoval za konateľa. Ja budem ten, ktorý bude musieť zabíjať. A ja to nechcem spraviť. Ja nechcem byť ten, kvôli komu celá kurovská rodina, všetci títo králi zahynú. A čo s tým ja získam? Čo s tým budem si užívať? Takéto kráľovstvo bez svojej rodiny. Bez ľudí, ktorým sa môžem zdieľať svoje šťastie, hej, materiálne. Takže Arjuna tu hrá postavenie podmienenej živej bytosti. A my vlastne v našom živote jednáme podobným spôsobom. My sa neustále považujeme za vykonávateľov našich činností. A keď sa niečo deje, tak sa považujeme keď sa niečo stane dobré, prídu nejaké dobré výsledky, tak sa považujeme za užívateľa a za to, že dobre sme to vykonali, sme dobrí, sme proste máme na to, hej, že my sa stotožníme. Ale v skutočnosti, jak je tu popísané v Bhagavad Gite, Krišna už dávno rozhodol, že táto vojna sa stane, že títo ľudia zahynú a Arjuna sa mohol stať súčasťou toho. To bol na Krišnovej strane. Mohol byť na tej víťaznej strane a byť oslavovaný za jeho oddanú službu, ktorú vykonal Krišnovi nakoniec. No a podobným spôsobom veľa vecí v našom živote už sú predurčené karmicky a nie je možné ich zmeniť. Niektoré sa dajú zmeniť alebo ovplyvniť a my sa veľmi často stresujeme a vytvárame si mentálne problémy a úzkosti vďaka tomu, že nie sme schopní prijať alebo nevieme. Buď nie sme schopní prijať tie výsledky, ktoré prišli, alebo vieme, že prídu, alebo nevieme, aký je ten výsledok a kvôli tomu sa stresujeme. Ale vykonávaním oddanej služby sa očakáva, hej, že človek sa očistí a začne kápať, že výsledky našich činností v jednom zmysle nie sú v našich rukách. My sa máme snažiť vykonávať čo najlepšie, čo najpoctivejšie, podľa šastier, podľa pokynov duchovných učiteľov, aby sme sa nezaplietali v tomto materiálnom svete a do aké veľké možnosti zamestnali všetko v službe Krišnovi. Takže máme vykonávať svoje činnosti poctivo, ale nemáme byť priputaní k výsledkom. To Krišna tiež, dostaneme sa k tomu veršu, kde toto Krišna vysvetľuje,
My sme není užívateľia. Hej, a Krišna vie buď priamo to zaranžuje, alebo prostredníctvom jeho energií, prostredníctvom materiálnej prírody a troch kvalít materiálnej prírody, on zaranžuje určité výsledky, ktoré sa majú stať. A buď sa stanú kvôli tomu, aby sme zažívali šťastie alebo nešťastie, ale to, čo sa nám má stať, sa stane, a to, čo sa nám stalo, sa nám stať malo. To by sme mohli mať taký nový verš. To, čo sa nám má stať, sa stane, a to, čo sa stalo, sa nám stalo. Sa nám stať malo. Som nejaký dnešný deň srandovný. Dobre, takže Krišna vie, čo sa ide stať, Arjuna sa obáva a Krišna to presne vie, lebo si ide v srdci každej živej bytosti a robí si z neho srandu. Prečítame si ďalší verš. Tatra pašyat sthitan partha pitrin atha pitamaha acharyam matulam bhratrin putran pautran sakhim statha Švášurán suhridas čajvá senajor ubhajorapi. V radách oboch vojsk zazrel Arjuna svojich otcov, dedov, učiteľov, strýkov, bratov, synov, vnúkov, priateľov a tiež svojich svokrov a priaznivcov. Význam. Na bojsku videl Arjuna mnohých svojich príbuzných, videl Bhurišravu, ktorý bol vrstovníkom jeho otca, praotcov Bhíšmu a Somadatu, učiteľov Dronačariu a Kripáčariu, strýkov z matkinej strany, Šáliu a Šakuniho, bratranca Duryodhanu, syna Lakšmana, priateľa Ašvatámu, priaznivcami Kritavarmu a videl tiež veľa svojich priateľov. Takže Arjuna videl, to, čo ideme vykonať, nebude ľahké, hej, že ideme jednať s mojimi priputanosťami. Podobným štýlom sa aj nám deje v živote, že my sa pozrieme a vidíme, do čoho ideme, a potom začneme rozmýšľať možno, že do toho nepôjdem, hej, lebo prečo? Lebo ma to bude boleť, lebo nebudem schopný to vykonať. Ale mali by sme vedieť, Krišna je na našej strane, hej. Prečítame si ďalší verš, 27. Tán samikšya sakaunteya sarvam bandhu navastitha kripaya paraya višto visidham idam abravit. Keď Arjuna, syn Kunti, videl všetkých svojich priateľov a príbuzných, zmocnil sa hlboký súcit a povedal, verš 28. Arjuna uváčan drištve mam svadžanam Krišna jujutsum samupasthitam sídhanti mama gatráni mukham ča parišušyati. Arjuna riekol, o Krišna, keď pred sebou vidím svojich priateľov a príbuzných v takej bojovej nálade, cítim, ako sa mi chvejú údy a vysychá mi v ústach. Význam. Pravý oddaný má všetky vlastnosti polobohov, zatiaľ čo tomu, kto nie je odovzdaný Bohu, chýbajú zbožné vlastnosti. Hoci môže byť hmotne pokročilý v kultúre, vo vzdelaní a podobne. Keď Arjuna, Krišnov oddaný, pred sebou na bojsku videl svojich bojachtivých príbuzných a priateľov, pocitil s nimi súcit. Arjuna prirodzene od začiatku súcitil so svojimi vojakmi, no súcit pocitoval aj s vojakom na opačnej strane, pretože predvídal ich záhubu. Zatiaľ, čo takto uvažoval, chvel sa na celom tele a v ústach mu vyschlo. Arjuna prekvapila ich dychtivosť bojovať. Bojovať s ním prišli vlastne všetci jeho príbuzní. To ohromilo dobrosrdečného oddaného, akým je Arjuna. Aj keď tu o tom nie je ani zmienka, môžeme si ľahko predstaviť, že sa nielen chvel na celom tele a mal sucho v ústach, ale zo súcitu i plakal. To nie sú znaky Arjunovej slabosti, skôr to poukazuje na jeho dobré srdce, čo je charakteristický rys čistého oddaného. Šrimad Bhagavatame 5, 18, 12 sa preto uvádza. Yasyati bhaktir bhagavati akinchana sarvai gunas tatra samahasate suraha harau abhaktasya kuto mahadguna mano ratre násati bhavato bahihi. Kto je neochvejne odovzdaný božskej osobnosti, má všetky dobré vlastnosti polobohov, no ten, kto nie je Bohu odovzdaný, má iba hmotné vlastnosti, ktoré majú nepatrnú hodnotu. Je to kvôli tomu, že jeho myšlienky sa nachádzajú na hmotnej úrovni a preto ho iste fascinuje trplietajúca sa hmotná energia. Takže toto je veľmi krásny verš, kde Šrila Prabhupád vysvetľuje na základe Arjunovho stavu, na základe jeho nálade, po zhliadnutí svojej rodiny, svojich priateľov, svojich príbuzných, svojich dedov a priaznivcov. Tak Arjuna, keď videl všetkých týchto v bojovej nálade,
kde sa ide bojovať na život a na smrť, hej, že to nebolo nejaké priateľské stretnutie, že kde sa zhodnotia body a rozhodcovia povedia, že kto vyhral a kto nie. Tu sa ide bojovať na život a na smrť. Takže Arjuna povedal, že sa mu vejú všetky údy, triasol sa a vyschlo mu v ústach. A určite ste mali aj vy niekedy takýto silný strach, keď sa niekedy niečo stane, tak človek sa naozaj rozklepe. Kolena sa začnú chviať, ale zostane človek úplne slabý v nohách, že nemôže ani stať. A vyschne človeku v ústach. Šla Prabhupád hovorí, že môžeme si kľudne aj predstaviť, že aj keď to tu nie je popísané, ale Arjuna zo súcitu i plakal. Takže Šrila Prabhupád vysvetľuje, toto sú vlastnosti oddaného. Vlastnosti osoby, ktorá má veľmi dobré kvality, má súcit voči ostatným živým bytostiam, chápe, má empatiu. A na druhej strane je popísané, že oddaný má všetky dobré vlastnosti polobohov. Je trpezlivý, má poznanie šastier, má vieru šastier, má gyánam, vigyánam, teda realizuje poznanie, nie len akademický človek, ale naozaj to, čo sa učí aj z duchovného hľadiska, tak praktikuje vo svojom živote, hej. Šamodama tapaš saučam, kshantir arjavam evača, gyánam, vigyánam, astikyam. Brahma karma svabhavaja. Vlastnosti brahmanu sú, že je tolerantný, hej, Arjuna bol kshatriya. Ale vlastnosti oddaných sú ako vlastnosti polobohov. Že vidíme treba aj tí, čo sú učení vo Védach, alebo v duchovných Vedách, môžu byť tiež démoni. Že môžeme to vidieť aj zo strany Rávanu. Rávana bol v skutočnosti Brahmana. No a Šiva a Parvati, keď sa zobrali, tak Parvati túžila po vlastnom dome. Šiva vždycky spával na rôznych krematóriách a pod stromami a kade-tade, pretože bol prekliatý, že nebude mať žiadny príbytok. No a Parvati, keď sa spolu zobrali, tak Parvati mala tú túžbu, prirodzenú túžbu, ako každá žena, mať nejaké pekné, aj keď jednoduché, ale aspoň pekné miesto nejaké, kde môžeme spolu žiť, hej, mať nejaký príbytok, nejaké zázemie, nejaké útočisko a tam môžeme vykonávať svoje životné povinnosti a aktivity, ktoré nám prinesú šťastie a môžeme tam tolerovať čokoľvek, čo sa nám bude diať v živote. Takže Parvati mala túto túžbu a Šiva povedal, že ja som prekliatý a nemôžem mať žiadny príbytok. Ale povedal, OK, keď si to želáš, tak spravíme. Tak postavil palác, celé mesto zo zlata. No a privolal, taká tradícia védská, aj pančara, tradícia je taká, že čokoľvek, čo máme, tak sa vždycky obetuje najvyššiemu pánovi a vo védskej kultúre tiež polobohom a tak ďalej. S tým vedomím, že čo máme, tak v skutočnosti nepatrí nám, ale je nám to dané na určitú dobu, aby sme to použili a s ďakou to príjmeme a uctíme si tých, od ktorých to dostávame. Hej, takže všetko, čo dostaneme, tak obetujeme Krišnovi. No a Šiva tiež podobne chcel vykonať Griha Pravešu. Vlastne keď sa otvára nový dom, predtým než sa v ňom začne spať, tak sa spraví obeť, jagja a uctia sa prostredníctvom púdže a rôzni polobohovia alebo Krišna, Višnu a tak ďalej. A potom vlastne ľudia vstúpia do toho príbytku a začnú tam žiť. Čo je veľmi pekné, lebo tým si vlastne my uvedomujeme, toto nie je naše, je nám to dané a prosím požehnaj nás a daj nám silu na to, aby sme si vykonávali svoje duchovné povinnosti a tak ďalej. Takže Šiva pozval Brahmanu, ktorý vykoná túto obeť. No a ten Brahmana nebol nikto iný ako Rávana. No a Rávana bol veľmi zbehlý vo védskych rituáloch, v sanskrite. On bol veľký Brahmana, veľmi uznávaný Brahmana, ináč by ho Šiva nezavolal, hej. No a Šiva vykonal veľmi krásnu Griha Pravešu. Rávana vykonal veľmi krásnu Griha Pravešu a Šiva sa ho nakoniec pýta, OK, je čas dať ti dakšinu, tak si povedz čokoľvek, čo si želáš. Ja ako Šiva, hej, že jeden z najväčších polobohov, Brahma, Višnu a Šiva, táto trojica, hej, Višnu je Višnu, Brahma a Šiva sú najvyšší polobohovia. Všetky ostatné živé bytosti sa im chodia kláňať, aj ostatní polobohovia, vrátane Indru.
Tak Šiva povedal, spýtaj si čokoľvek, čo chceš a ja ti to dám ako dakšinu, hej? Ako príspevok za tvoju službu. No a Rávana, tým, že aj keď bol učený a bol brahmana, ale nebol oddaný najvyššieho pána, tak nemal veľmi dobré kvality a povedal Šivovi, dobre, keď čokoľvek, tak ja chcem tvoje mesto. Ja chcem celé toto zlaté mesto. A to mesto bolo vlastne Lanka. Tam, kde nakoniec Rávana žil. Všetky títo zlaté paláce, ktoré sú popísané a tá krása, všetko bolo v skutočnosti stvorené Šivom pre jeho manželku Parvati. No a Rávana ako démon, hej, jeho povaha sa ukázala v jeho konaní, že nebol humble, pokorný a úctivý voči Šivovi a povedal mu, OK, tak daj mi niečo, alebo niečo, čo potrebujem, mohol povedať. Ale presne on zobral to, čo Šiva spravil, vytvoril pre jeho manželku, hej, Parvati. Bez chrbtovej kosti, hej, démon bez chrbtovej kosti. Takže tam vidíme, že jeho kvalitu Hiranyakaš, Rávanu a kvalitu Arjunu je úplný opak, hej. Arjuna bol kšatria a potreboval mať nejaké mesto, nejakú krajinu, alebo aspoň dedinu, kde by mohli panovať a starať sa o ľudí, hej, ako kšatriovi, ako králi. A bol schopný sa toho celého vzdať, nechcel nič, len aby bol pokoj, aby bol kľud, aby všetci žili pokojne, hej, preto sa vyjednával aj mier. Takže to boli kvality Arjunu, on nechcel nejaké násilie a vykorisťovanie druhých živých bytostí len kvôli tomu, aby on bol uspokojený, hej, preto aj nechcel bojovať, lebo on nechcel zabiť ostatných, tak chcel, aby všetci boli šťastní. No a vlastne to sú kvality oddaného. Na druhej strane vidíme neoddaného, Rávanu. Hoci môže byť učený aj v duchovnej vede a môže poznať aj celú Bhagavad Gitu naspamäť, aj celé vedy. Ale to správanie, ktoré on vykoná, ktoré sa ukáže hlavne v ťažkých chvíľach, tak tedy spoznáme, že kto je oddaný a kto je neoddaný. Človek môže mať tilak, doty, kantimálu, môže mať oholenú hlavu a šiku a tak ďalej, ale keď prídu ťažké chvíle alebo chvíle, ktoré človek môže využiť v jeho vlastný prospech a v neprospech ostatných, tak vtedy sa presne ukáže, akú tá duša má povahu. Či má démonskú, alebo božskú. Deva, alebo asura. Či má vlastnosti polobohov, alebo vlastnosti démonov. Hej. No a keď budeme čítať aj Bhagavad Gitu, Mahabharatu, Šrimad Bhagavatam, tak sa dozvieme presne, ako oddaní jednajú. Aké majú vlastnosti, že sú schopní sa zrieknúť svoje pozície, schopní sa zrieknúť svojho majetku, schopní sa zrieknúť svojej slávy, že sa ani sami nebudú obraňovať alebo obraňovať svoje meno. Len aby bol kľud a pokorne vlastne príjmu čokoľvek, čo im je dané riadením prosreteľnosti, riadením karmy, riadením zákonov karmy a riadením Krišnovej túžby, hej, že oddaný je schopný sa zrieknúť všetkého v prospech vyššieho dobra. Kdežto neoddaný za každú cenu, alebo hneď, ak bude možnosť, tak sa bude snažiť získať čokoľvek v jeho vlastný prospech. Aj na úkor ostatných a bezbranných živých bytostí a tak ďalej. A môžeme to vidieť aj v každodennom svete, hej. V každodennom živote, čo sa deje okolo nás, niekedy aj v spoločnosti oddaných a tým vlastne vidíme, aj keď my sa sami pristrihneme v takéto nejakej situácii, tak pristihneme sa v situácii, kedy my spravíme tiež niečo zlé, tak mali by sme sa ospravedlniť tej osobe, ktoré sme niečo spravili, aby z toho nebol priestupok, ktorý nás drží pod vplyvom ilúzie, ktorý prekryje naše vedomie a tak ďalej. A mali by sme sa snažiť napraviť tú situáciu, do akej miery sa dá, a pokračovať a pozorovať sa. Byť introspektívny a pozorovať naše jednanie, naše túžby a či sme schopní sa vzdať určitých vecí. Oddaný je v jednom bode sa stáva viac a viac odputaný od tohto materiálneho sveta. Priputaný v službe Krišnovi, priputaný k duchovným praktikám, priputaný k duchovnému poznaniu a stáva sa viac odputaný od materiálneho sveta. Odputaný nie je takým suchým štýlom, že nechcem, nebudem, nemám rád, ale odputaný tým štýlom, že on pozná pravú povahu
určitých skutočností a vecí, ktoré sa dejú a predmetov, ktoré máme, alebo objektov našej pozornosti, že oni nám nepatria. A tým pádom on sa stane odpútaný na základe poznania, na základe vyššieho poznania, nie na základe nejakého predsavzatia alebo nejakej tvrdohlavosti. Hej? Že človek sa stane odpútaný na základe poznania a vidí, že OK, mal som to, ale už to nemám a chápem, že mne to v skutočnosti nepatrilo. Bolo to tu v mojej prítomnosti, bolo mi to dané na určitú dobu. Či už som to využil dobre alebo nie, je čas sa toho vzdať. Hej? Takže oddaný sa stáva odpútaný a pripútaný ku Krišnovi. A to je jeden z testov duchovného pokroku. Že do akej miery sme schopní zanechať určité veci v našom živote, ku ktorým sme boli naozaj pripútaní. Podobne ako Arjuna vidí svojich bratrancov a celú tú rodinu, je k ním veľmi pripútaný. A nie je schopný sa ich vzdať s takýmto brutálnym spôsobom, aký je v Mahabharate popísaný. Hej? Že v našom živote väčšinou to nie je až také brutálne. My sa musíme zdať nejakých zlozvykov. Z nejakých zlozvykov, ktoré nám berú, kradnú nás čas na duchovný pokrok. Hej? My sa musíme zdať týchto a tiež nie sme schopní, sme pribútaní. A potom si povieme, už to nikdy nespravím, a znovu to spravíme. A takto bojujeme vlastne s našou pripútanosťou. Hej? No a takáto odpútanosť a poznanie príde automaticky ako vedľajší produkt vykonávania oddanej služby. Takže čím viac človek vykonáva oddanú službu Krišnovi a jeho oddaným, Šravanam, Kirtanam, Višnu Smaranam, načúvaním, ospievaním Krišnu, spomínaním na Krišnu, uctievania, božstiev uctievania oddaných, priateľení sa Krišnu, odozdania Krišnovi všetkému, odozdania všetkého Krišnovi, tak človek týmto začína duchovne rásť, jeho vedomie sa začne povyšovať a tým vlastne príde aj poznanie, aj odpútanosť a človek je schopný prejsť cez materiálne testy a ťažkosti lepšie, jednoduchšie a úspešnejšie ako neoddaný. Hej? To neznamená, že sa nám veci v živote nebudú diať, alebo zlé veci, alebo že karma skončila a už sa nič nedeje. To tak nie je. Karma tam stále je do veľkej miery. Ale čo sa deje, že Krišna nám pomôže duchovne rásť a dostať sa von z tohto materiálneho zapletenia prostredníctvom našej karmy. Kdežto pre ľudí, ktorí sú neoddaní Krišnovi, alebo neoddaní, alebo démoni, tak tí získavajú karmu len ako punishment, ako potrestanie, ako trest, z ktorého sa môžu samozrejme poučiť. Ale tí, ktorí sa učia a chcú naozaj ísť von, tak tie tresty môžu byť upravené takým štýlom, že je v tom skryté o mnoho viac pomoci ako potrestania. Že viac je to ušité nám na mieru v určitých chvíľach, aby nám to pomohlo. A Krišna bude tam pri nás a oddaný prostredníctvom ktorých Krišna vie nám vysvetliť určité situácie. Budú pri nás. Takže to je test, no. Či máme dobré vlastnosti polobohov, alebo či máme vlastnosti démonov. Pretože oddaný automaticky získava dobré vlastnosti polobohov. Keď ich nezískavame, tak znamená, že možno vyzeráme ako oddaní a možno nie sme až tak oddaní. Hej? Daná služba môže byť vykonávaná len vo vlastný prospech. Hej? Že my chceme uctievať Krišnu, aby sme s tým sami získali. Nie, aby sme uspokojili Krišnu, aby sme spravili niečo dobré pre ňo, ale preto, aby sme my z toho niečo získali. Hej? Takže všetky takéto motivácie v jednom bode musia byť očistené. Skôr či neskôr by sme sa tam mali dostať a začať uvažovať o oddanej službe ako čisté oddanej službe. A to uvidíme aj tak, ako budeme prechádzať celou Bhagavad Gitou, kde sa Arjunové vedomie tiež očistí od jeho pochybností, od jeho nevedomosti, od pribútanosti a tak ďalej, strachu a všetkých nechcených vlastností. Ale to je proces, hej? Takže sme v procese a proces znamená, že pokračujeme s odhodlaním a vedome. Takže skončíme tu s týmto veršom a budeme čítať na budúce ďalší verš číslo 29. Ďakujem za pozornosť, konec hlásenia. Hare Krišna.